pán tréner, hlavný rozhodca stretnutia sa rozhodol odložiť zápas pre nespôsobilý terén. Ako vnímate toto rozhodnutie? Tak bohužiaľ, mrzí nás to, pretože sme sa pripravili na tento zápas vážne, ale keďže neuznal terén za spôsobilý, nedá sa nič robiť, musíme to akceptovať a ULK si určí náhradný termín, tak budeme to musieť dohrať na náhradnom termíne. Tak z pohľadu toho, že by sa tu nedalo hrať futbal a určite nie, hlavne ten náš, ktorý tu chceme hrať, tak je to rozhodnutie správne. Ide o to, že to riziko toho zranenia by bolo určite väčšie, ale z pohľadu toho, že sme tu od včera, že sme sa na ten zápas tešili, tak z tohto pohľadu to určite nie je dobré, ale dúfam, že to napätie ostatne je v nás ešte týždeň a že budeme mať väčšiu chuť zápase s Ružomberkom, keďže už vlastne 2 týždne sme poriadne oficiálny zápas nehrali. A myslím si, že by to viac futbalu škodilo, ako pomohlo. Stála voda na ihrisku a objektívne treba povedať, že to by s futbalom asi nemalo veľa spoločné. Určite by to bola skôr kopa na tá lopta, by stála, bolo by to o súboj o zražanie a tu by išlo futbal úplne bokom, hlavne na tejto strane, aj keď tá druhá strana možno je o trošičku lepšia, ale hlavne na tejto strane by to určite nebolo pre futbal vhodné.